Vítam na dneska v novinách. Dneska ujete feťákov z Bačkova. No, volám sa Jakub Unčák a pochádzam z Bačkova. A áno? Ako sa voláte ešte raz? Jakub Unčák a bývam tu v dome a stále ťahám toulen, bo som feťák a za to nehambím, lebo robí to dobre mi a poznám veľa kamošov, také mám výpadky ako teraz napríklad, hej, a preto by som chcel vám povedať, že ma to baví fetovať a nehambím sa za to. Aký som, bohudol som veľa, áno, Audinu som už predal, to je ubytovné a tak snažím sa, áno, tak máme tu pacienta, ktorý je retardovaný a nafetovaný. Tento pacient bol hospitalizovaný v Poprade, kde sme ho našli na ulici prefetovaného. A kde si boli na nemocnici? Bol som v Poprade a tam niekedy ťahám to. A čo ste tam robili? No, bol som na liečení proti drogám. Áno, a koľko rokov? No, bol som len 4 mesiace, utekol som na úteku teraz a za to nechcem sa vrátiť, lebo ten problém je môj život, áno, a čo, ako je váš život, nechápem. No, ako, to je moja žena, s ním spím, s ním chodím a s ním veľa vecí robím. A napríklad, ako aj teraz vám môžem ukázať, že dá sa to normálne robiť, že fetovať. Robí mi to dobre, mám halucinácie, mám stavy, ktoré vidím, cítim sa ako Hulk. Tento pacient je veľmi nebezpečný v oblasti životného prostredia, ohrozuje ľudí a tak tiež ho chytala policia, keď sa vyzlečal v Bačkovskom lese a ho hoňala policia aj motorizovaná jednotka okresu Trebišov a sme im vďační, že ho chytili, toho feťaka, lebo z neho je život lepší. A ako napríklad ťaháte to len? No robím to na môj spôsob, ako teraz zabité. Na celome, ale nevadí. Musím končiť, lebo chcem kúpiť fľašku, bo došla mi fľaška, majde, že krásne, dovidenia.